Ja vás zdravím pri ďalšom Scoot vlogu. Vítajte pri ďalšom videu. Ak ste nevideli Prahu celú, obidve časti, tak odporúčam ešte pred týmto videom pozrieť, pretože vám idem rozprávať vlastne o tom, čo ma najviac štvalo a čo naopak najmenej na tej ceste, ako to bolo s policajtami, či ma zastavili, či nezastavili, či som ich videl, či išli okolo. Ale asi vás zaujíma najviac, či ma zastavili, lebo či som ich videl alebo nevidel, to je asi jedno, ale hneď všetko prerozprávam a poviem. Chcem vás určite na začiatok požiadať o odber tohto kanála, pokiaľ sa vám video z Prahy páčilo a pokiaľ sa vám páčilo video z celého Slovenska, ktoré som absolvoval takú prvú jazdu minulý rok, tak si ich určite pozrite, ak sa video páčilo, tak ďakujem za váš odber už teraz. No a... Mám taký úsmev na tvári, pretože som rád, že som absolvoval ďalšiu takú dlhšiu trasu. Bola to teda táto trasa, ja som vám aj cez Google Maps zhruba načrtol, že kade som išiel, takže išiel som teda takto. Dokopy to trvalo samozrejme dlhšie, ako je tam písané, ale som aj zastavoval, aj... Bolo to také, určite som čakal, nečakal som, že toľko pôjdem, pretože za prvé aj na pumpe benzín chvíľu čakám a určite dvakrát som tankoval, takže najesť sa na kávu a tak, neponáhľal som sa nikde, ale tak či tak som prišiel ešte neskôr, ako som chcel prísť. No a dobre, takže... Čo ma tak najviac, poviem najskôr, štvalo na tej ceste, bolo určite to, že som musel zastavovať kvôli tomu, že už na prílbe som nestihol utierať ani na plexiskle, lebo nemám ako tie mušky rozplacnuté na, po ceste. Na prílbe by som to ešte ako tak... videl som tak rozmazanie, ale tak nebolo to príjemné, keď som si aj tú mušku chcel utrieť rukavicou a som si to rozmazal po celom plexiskle, tak ako som mal najväčšie nervy a aj to, že som musel vlastne zastavovať kvôli tomu každých, ja neviem, niekoľko desiatok kilometrov, ja som nemusel kvôli benzínu, ale skôr kvôli muškám zastavovať, pretože aj keď som to očistil a zastavil niekam, kde ste videli, kde som zastavil mimo cesty, tak za, ja neviem, 30-40 km som to mal také isté a musel som to kombinovať s tým, že som išiel natankovať, potom som musel chvíľu vydržať, potom som si musel trochu nohy natiahnuť a tak, takže som to nejako sklbil dokopy a spojil s niečím vždy, buď s tankovaním, alebo s najedením, alebo proste sa trochu vystrel, alebo práve s tým veckom, ktoré som spomínal vo videu. No tak to ma asi tak najviac štvalo, aj cesty boli dobré, aj proste všetko. Príbla ma síce trochu tlačila, už asi tento rok vymením, čož ešte budete počuť v ďalších videách, čo idem, akú zmenu plánu som zase spravil a idem robiť. Tak v ďalších videách určite sa dozviete viac, takže odber aktívny, dúfam. No a to by bolo také, tak asi najhoršie, čo ma ešte napadá, najhoršie na tých cestách. Relatívne tá prilba, čo ma tlačila, tak som musel som si dať, ja som to minulý rok nejako neriešil, ale musel som si dať, čo je na lícach, takéto polstrovanie, tak také tie vankušiky, tak som si to musel pri ceste naspäť, teda z Prahy, keď som išiel, dať dole, aby ma to ako tak netlačilo a ako tak to bolo fajn, takže som mohol ťahať aj dlhšiu trasu. Takže to ma tak štvalo najviac, no a neviem, najmenej, čo som bol zase tak príjemne prekvapený, boli tie tabule, tie, čo ste videli v predchádzajúcom videu, čo som hovoril na konci videa, že pred tými dedinami, že bola 70, tak som vedel, že už mám ubrať, že už bude dedina, čo sa mi tak najviac páčilo na, v tých Čechách, to máte takto dobre premyslené.
čo potom ďalej, nemám nič premyslené, čo sa mi tak najviac páčilo. Aj cesty boli lepšie ako u nás, sem tam teda hrbolaté, od Brna smerom na Slovensko, od Brna smerom Praha. Bolo fajn celkom. Tie cesty, ani nejaké obmedzenia, ani nejaké práci na cestách, proste bolo to také celkom v pohode. Tak, čo ja viem, asi toľko k tomu, no. Ono v podstate tam nič není na takejto dvojdňovke. Nič také najlepšie, najhoršie, až toľko teda vecí. Určite sa vždy niečo nájde, ale keď som to mal vyprávať celé video len o tom, čo bolo dobré a čo zlé, tak to video má tak minútu, možno dve. Ale som chcel ešte načrtnúť tých policajtov, pretože sa mi stala taká vec, že boli normálne odstavení, nikto nešiel predo mnou dlho, nemal som žiadne auto pred sebou a boli normálne policajti v Čechách, nie na Slovensku, v Čechách, keď ste vrali o tých vodičákoch v Českej republike, ako to je do 125 a tak ďalej. Rôzne komentáre som čítal a ďakujem, že komentujete. Každý komentár si čítam a snažím sa odpovedať na každý, pokiaľ sa dá. A normálne išli predo mnou tí policajti a videli ma, že idem, už mali rozhľad dobrých 100 metrov. Nikto nešiel predo mnou, bol som prvý, čo mohli zastaviť, ale normálne som sa tak trošku som sa tak zdesi vzadu zlakol, že čo môže nastať a čo, či ozaj je to, som tu legálne a či to je tak, ako to má byť. Ale nezastavili ma, normálne sa pozerali, ja som tiež na nich a nechali ma ísť, takže skúter, neviem, či žiaľ Bohu alebo chvala Bohu, nezastavili a teda mohol som pokračovať v jazde ďalej. To bola taká scéna, ktorá mi prevlikla hneď hlavou, čo ste mi písali aj do komentárov, že ako to je, tak toto mi také jediné prevliklo. Inak som stretol aj policajtov samozrejme na cestách, aj oproti, aj za mnou išli chvíľku v Prahe a tak, ale ako, možno, že by mi to nevadilo, keby ma zastavia, možno, že by som bol zase múdrejší o niečo, a ako to je teda s tou legislatívou, ale teda našťastie musím zaklopať, že teda nestalo sa nič také, že by som mal nejaký stret s policajtami priami. Takže toľko k tomu. Toľko k tomuto videu. Takže čo sa stalo najlepšie, najhoršie? Zhruba som tak zhrnul, teda nebolo to nič strašné, ani nič také úplne, že super. Bolo to podobné ako po Slovensku, keď som cestoval. No akurát, že nejaké teda zmeny sa tam našli, ktoré som povedal v tomto videu. Ja vám ešte raz ďakujem za sledovanie, ďakujem, že sledujete tento kanál. Pomaličky rastie, za čo som rád, aj tie čísla rastú. Takže to ma veľmi teší. No a vidíme sa zase pri ďalšom videu, ktoré mám už pre vás prichystané, nachystané, premyslené, takže už čoskoro znova ďalšie video, takže sledujte kanál. Ďakujem veľmi pekne. Zatiaľ ahojte.